krásnu prvú adventnú nedelu. Vítam vás pri vlogmase. Ja som si ráno bola len zabehať, ale úplne som to necítila, čiže som šla len 6. Teraz ideme s mamou na obed a potom by som chcela ísť trochu nakupovať, lebo chcem si kúpiť nejaké čižmy, pretože už začína byť dosť zima a k zimným outfitom nie všetkým sa hodia, že tenisky alebo axy, čiže chcela by som niečo, že formálnejšie. A potom potrebujem odovzdať moju prvú magisterskú esej, z čoho mám trošku stres. Ale ak toto všetko stihnem, tak večer skočím ešte na trhy. Toto je inak môj prvý vlogmas. Prvýkrát, čo robím, niečo takéto. A predpokladám, že budem robiť akože nejaké týždenné vlogy, ako vždy. Ale akože vlogovala som takto celý jún, keď som robila môj posledný mesiac v Amsterdame, čiže myslím, že to bude OK. Dúfam, že sa tešíte tak ako ja. Skočila som ešte do HMK a pozriem si takéto topy, že dva sú tam. Asi to vezmem, lebo sa mi páči, aký to má neckline. Som doma, tak si spravíme veľmi expresný holík. Takéto trička som si kúpila v HM-ku, to som už ukazovala, bol som nejaký akože tupek a kúpila som si čižmy, ako som chcela. Čiže mám takéto čierne loky, také akože cowboyské, ale chcela som, aby mali špičku. A to majú, čiže bude to vyzerať podľa mňa mega dobre, aj po drifle, aj všetko. Tak si dáme nejaký outfit s nimi v tomto vlogu. Ešte samozrejme je 1. december, čiže musíme otvoriť jej adventný kalendár. Tento rok mám nejaký Ferrero Rocher. Ideme sa na to pozrieť. A? Číslo 1. Monchery. OK. Tak to tam máme. Magisterská esej odovzdaná. Teraz už len čakám na známku. Esej odovzdaná, čižmy kúpené, zabehnuté, všetko. Môžem ísť na trhy, teším sa, ale extrémne ma boli hlava. Mám kopnuté 2 paralely a nejak to idem prežiť. Pretože chcem ísť na tie trhy, hej. Nejdem si dávať ani nejaký akože cute fitík na date. Dneska budem takáto. A ešte otravná. Čo už? Rozmýšľam, že si dám moje nové čižmy, ale bojím sa, že ešte budú nepohodlné, tak to na prvé nosenie. A keď ma ešte nohy začnú boliť, nielen hlava, tak to bude fakt, že posledný karmický trest. Toto bude asi môj finálny outfit, hej. Reálne ani kabelku nemám, lebo kľúče a telefón si dám do vrecka. Trhy fit check. Krásny pondelok, akurát som sa vrátila z ranej prechádzky, spravila som si už moju raňajkovú ovsenú kašu. Nech sa mi to nejak vykráti s trdelníkom, ktorý som si včera zadelila na trhoch. A potom idem do fitka, lebo je pondelok, čiže musíme začať týždeň správne. Ešte som skoro zabudla na tento layer chia puddingu, ktorý som mala v chladničke. Toto je finálna ovsená kaša. Tu som si už pobalila tašku do fitka. Extrémne sa mi nechce ísť, hlavne plávať, hej, lebo vzala som si aj plavky, ale pôjdem, pretože za prvé už som to povedala v vlogu, čiže bolo strašne lame, keď nejdem, a za druhé, hovorím si, že si aj prečítam nejakú knihu a tak pri bazéne, tak si to tak nejako, že zromantizujem. A keď sa vrátim z fitka, dnes už mám, že úplne voľno, máme aj doma segedín, ten si dám na obed, na to sa veľmi teším. Na čo sa neteším je to, že potrebujem zavolať ešte do autoškoly. To som asi neadresovala na YouTube, ale moja autoškola skrachovala. Už je veľmi očividne večer, ja som si tu spravila metový čaj do mojej vianočnej šálky, ale skúšam nejakú novú značku a je dosť taký intenzívny. Znova čítam túto knihu už druhýkrát a veľmi ma to baví. Bola som na takej krásnej večernej spirituálnej prechádzke a takto trávim pondelkový večer. Krásny útorok, toto je dnešná krupicová kaša pre zmenu. Ešte som si tam hodila túto čokoládu z adventného kalendára a samozrejme acitko. Ďalší náhodný program útorkového rána. Chcela som robiť najprv banánové cookies, ale potom som našla doma tieto muffinové formy a tak som sa rozhodla, že to cesto dám do muffinu. A neviem, či to vidia alebo nevidia, ale tak uvidíme o chvíľu. Už som vybrala
malé mafiny z rúry a vyzerajú podľa mňa dosť podarené. Ešte samozrejme spravím po obede taste test, lebo to je asi hlavné, ale vizuálne to tam podľa mňa je. A inak plán na dnes, o 6:00 mám run club, o 4:30 musím ísť do autoškoly, pretože meníme autoškolu, lebo ako som hovorila, moja skrachovala, čiže tam musím zaniesť žiadosti a všetko. Teraz je asi 10:30 ráno a ja buď si chcem ísť čítať, alebo chcem ísť niekde na prechádzku. To, že je december, ma dosť irituje v tom, že nemôžem tieto dve aktivity spojiť, pretože by som umrzla na lavičke, hej. Čiže jedno z toho urobím. Úprimne neviem úplne, čo so sebou teraz, hej, niekde na biočku to ma iritovalo. No, ale možno dočítam tú knihu, čo som včera ukazovala, lebo to som začala čítať v nedelu. A je fakt, že krátka, čiže za 3 dní to v pohode dám. Dočítala som knihu a musím povedať, že wow. Viem, že keď som to prvýkrát čítala, rok a pol dozadu, tak som tomu dala len 3. Čiže možno aj vo mne sa niečo zmenilo, ale extrémne odporúčam. Potom som si pozrela reviews na Goodreads a má to nejaké 2 hviezdičky a všetci to neznášajú, ale wow, vynikajúca kniha. Reálne nikomu sa to nepáči, všetci tomu dávajú 1 hviezdičku, ale na to, že ja fakt neznášam mizogíniu, mne sa tá kniha extrémne páčila. Ja možno len nemám rovnaké kritéria na hodnotenie knihy ako ostatní ľudia, lebo všetci tam len písali, že tá hlavná postava vôbec nebola likeable, bol strašne mizogín. Áno, bol a that's the whole point. Akože to, či je dobrá kniha, ja nesúdim podľa toho, že či sa mi páčila hlavná postava, ale podľa toho, že či tá kniha vo mne vyvolala nejaké pocity, nejaké emócie a pri tejto knihe som mala momenty, kde som proste pozerala na tú stranu, pozerala na tie vety a len som to precíťovala, lebo to bolo za mňa fakt, že dobre napísané. Čiže ja hodnotím tú knihu fakt, že veľmi, veľmi, veľmi pozitívne. Reálne tí hodnotiaci, they don't get it. Hej, necítia tú knihu tak, ako som ju cítila ja. Teraz som pozerala spätne moje zábery o tejto knihe a bola som taká akože asi prehnane passionate, ale akože sorry, I like what I like. Začala som papať tieto mafiny, 10 z 10, hej, veľmi sa mi podarili, keď si to sama môžem povedať bez toho, aby som bola narcis. Chcela som vám ukázať aj novú knihu, čo teraz idem čítať, respektíve už som ju raz čítala, je to moja, že 2-krát som ju už čítala, je to moja najľúbnejšia kniha, ale neviem, či vás niečo také zaujíma. Čiže dajte mi vedieť, či chcete book content vo vlogmasoch a keď tak vám poviem na budúce. Teraz idem prejsť. Toto je reálne, že dokonalosť, hej. Wow. Nejdem sa ani vyjadrovať k tomu, že je 4:30 a vonku je už totálna tma, ale už mám na sebe running fitík, idem do tej autoškoly a potom idem na run club. Ešte som si vzala mafy na cestu. Krásnu stredu, ozývam sa vám až takto o 4:30, pretože ráno som bola len vo fitku a to nepotrebujem natáčať 3-krát do týždňa, lebo nie je to nejaké zaujímavé. A teraz už som sa osprchovala, umyla som si vlasy, namalovala som sa. Ideme s Kikou do kina, ideme na prezidentku a to je všetko. Dneska vyšlo Spotify Wrapped a úprimne nechám si to pre seba, pretože je to dosť krízové. Toto je asi môj finálny fitík. Mám takto sveter. Dám si tie čižmy, čo som mala v nedelu. Tento sveter možno ešte si hodím zajtra. Zajtra mám autoškolu a príde Jana, čo sa veľmi teším. Ešte by som dneska chcela presvedčiť Kiku, nech kočíme možno na trhy potom. Keď nie, tak zajtra s Janou, ale trhy ešte prebehnú. Veľmi rýchlo tu ešte natočím môj finálny fitík, lebo nestíham. Opäť sme prišli zahlasovať za najlepší stromček. Máme už aj nakúpené a ideme niekde na lavičku si užiť strednejší večer. Strednejší. Stredový. Stred týždňa. Práve som prišla domov a prezidentka 10 z 10 vynikajúci film. Teraz si spravím už len metový čaj, aby mi nejak vytravili tie parance. A toto je už koniec prvého vlogmasu. Dúfam, že sa páčil. Ak sa páčil, napíšte mi. Ak sa nepáčil, nemusíte mi písať. Nepotrebujem zlú energiu, ale vidíme sa pri druhom vlogmase. Bye!